Tetovanie, krádeže a sex. To sú tri najvážnejšie problémy mladistvých Rómov v Krompachoch. Odhaliť ich mesto dokáže, potrestať vinníkov, v tomto prípade rodičov týchto detí však nie. Aj preto požiadalo o pomoc formou otvoreného listu podpredsedu slovenskej vlády. Kvôli vyhrocujúcim sa vzťahom Rómov a nerómov na Slovensku Dušan Čaplovič prišiel hľadať riešenia problémov do Krompách osobne. Ja sám mám tiež záujem, aby istá zodpovednosť rodičov za deti, ktoré páchajú kriminálne skutky, aby boli postihovaní. Od 1. septembra vznikne v Krompachoch nový sociálny podnik. Vyškolili 7 členov rómsku poriadkovú hliadku. Mesto však žiada väčšiu represiu. Aby títo občania, ktorí sú fakt neprispôsobiví, mohli byť postihnutí. Ministerstvo spravodlivosti na tom už bude robiť. Dnes prišiel do Krompach podpredseda vlády Dušan Čaplovič. O týždeň sa tu chystajú členovia Slovenskej pospolitosti. V meste sa o tom hovorí už teraz. Dobrá vec by to bola, lebo si tu už dovolujú cigáni veľa. Je to veľký rasizmus na cigánoch, ako na Rómoch. My sme diskriminovaní a nie, že naši drahí priatelia rómsky. Keď toto robia, nemali by to robiť, lebo my zavoláme políciu. Polícia je pripravená zakročiť rovnako razantne ako v šarišských Michaľanoch. Krompašanov upozorňuje, že stáť medzi členmi Slovenskej pospolitosti môže byť nebezpečné. V priebehu zákroku sa nedá jednoducho obchádzať a zisťovať, kto ku komu patrí a z akých príčin sa tam dostaví. Ministerstvo vnútra koná, že pospolitosť, ktorá hlása xenofóbiu a intoleranciu a nenávist tým druhým, bude zakázaná. Primátorka Krompách sa kvôli zahraničnej dovolenke s podpredsedom vlády osobne nestretla, ale jej list rozhýbal úradníkov na niekoľkých ministerstvách. No bude aj na Rómoch, aby sa o budúcnosť svojich detí starali oveľa viac ako doteraz. Z Krompách Marek Baláš, televízia Markíz.